Dobrý deň, zdravím vás všetkých a želám pekný deň. Dnes sme si pre vás pripravili kúpeľňu, ktorá je riešená v bytovom dome. Rozloha kúpeľne je 2,5 x 2 metre. Tu sme zakomponovali sprchový kút 90x90, skrinka s umývadlom je 70, je tam zrkadlová skrinka s podsvietením a oproti je závesné WC. Teraz vám predstavíme dlažby a obklady, ktoré tam išli. Na stenu sme použili dlažbu vo formáte 60x120. Povrch obkladu, teda dlažby, je matný, krémový, veľmi dobre sa udržiava a na zem sme dali dlažbu drevodekor 19x60. Musím povedať, že kúpeľňa, do ktorej som po realizácii vošla, pôsobí veľmi priestranne a upokojujúco. Milo ma prekvapila tá kúpeľňa. Obklady bežovej farby sú naozaj veľmi pekné. No a my sme spokojní, že aj našej klientke sa páči táto kúpeľňa a tešíme sa na vás na budúce. Dovidenia.